Môžeme si nájsť prvý list Korinským, 10. kapitolu a čítali by sme prvých 13 veršov opäť. Toto je tá druhá časť, ktorú som spomínal minulý týždeň. Prosím, nevypínajte myseľ ani vášho ducha, ak tam budete počuť niečo, čo zopakujem, ale zároveň aj doplním. Čiže dnes by som aj tak prakticky, aplikačne to doťahoval každý jeden ten bod z toho textu. Tak prvý list Korinským, 10. kapitola, v mene Pánovom môžeme povstať k čítaniu Božieho slova. Čítame prvých 13 veršov. Lebo nechcem, aby ste nevedeli, bratia, že všetci naši otcovia boli pod oblakom a všetci prešli cez more, a všetci boli pokrstení v Mojžiša v oblaku a v mori. A všetci jedli ten istý duchovný pokrm. A všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá išla za nimi, a tou skalou bol Kristus. Ale vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu, lebo boli pobití a rozmetaní na púšti. A to všetko sa nám stalo výstražným príkladom na to, aby sme my neboli žiadostiví zlého, ako aj oni žiadali. Ani nebuďte modlármi, ako niektorí z nich, ako je napísané, posadil sa ľud jesť a piť a vstali, aby sa hrali. Ani nesmilnime, ako niektorí z nich smilnili, a padlo ich v jeden deň 23 tisíc. Ani nepokúšajme Krista, ako tiež niektorí z nich pokúšali a pohynuli od hadov. Ani nerepcite, ako niektorí z nich reptali a zhynuli od zhubcu. A toto všetko sa dialo tamtým predobrazne a je napísané na naše napomenutie, ku ktorým došli konce vekov a v ktorých sme my. A tak teda ten, kto sa domnieva, kto si myslí, že stojí, nech dáva pozor, aby nepadol. Iba ľudské pokúšenie vás zachvátilo, nejaké iné, ale Boh je verný, ktorý vás nedá pokúšať nad vašu možnosť, ale spôsobí s pokúšením aj východisko alebo východ z neho, aby ste mohli zniesť. Toľko bolo sčítanie Božieho slova, môžete si sadnúť. Tak apoštol Pavel predtým, než napíše toto tvrdé varovanie, v ktorom odznejú také dosť tvrdé, prísne slova, skoro až by sa nám to nejako tam žiadalo povedať, ale veď predsa toto sa veriacim nemôže stať, nie? Toto sa nemôže stať veriacim. No tak mali by sme čosi k tomu veriacim, že akým veriacim sa to nemôže stať, najprv nejako dopovedať. No a on predtým, než toto napíše, tak im pripomína, že on kvôli tomu, aby zachránil všetkých, je ochotný vzdať sa svojich práv, čo oni nie sú. Oni trvajú na svojej slobode, aj keby to druhému malo uškodiť. Čiže on hovorí o tom, že kresťan by mal byť niekto, kto je tak ako Kristus, ochotný seba zmariť, seba poprieť, self-denial. Pán Ježiš Kristus seba zmaril. Preto kvôli Židovi bude ako Žid, kvôli pohanovi sa stane ako bez zákona, kvôli slabému nebude jesť meso a bude slabý, aby toho druhého nepohoršil k nejakému hriechu. Potom ďalej hovorí o tom, že kresťan nie je len niekto, kto je tak nastavený ako Kristus, že seba zmariť. Pane, nechcem tu ja vykrikovať svoje práva, ale ak to môžeš použiť v mojom živote, tak ja sa rád vzdám týchto práv, aby si ich zachránil. A Pavel povie aj, ako žije. A hovorí o seba ovládaní. Hovorí o seba ovládaní na záver tej 9. kapitoly. Lebo chce sa vyhnúť diskvalifikácii v tom behu za Kristom, ktorý má cieľ záchranu duši. Čiže tu v prvom rade nie je cieľ dobehnúť do nebíčka, ale cieľ je záchrana ľudí, záchrana duši. Toto je ten beh, ktorý on tam beží. Ten beh služby, beh evanjelia, lebo má účasť na evanjeliu. No a učí sa tak bežať,
prepáčte, s námahou, že usilovne, hej, že ten náš kresťanský život to nie je, ale to je niečo plné usilovnosti a námahy, zvlášť kvôli záchrane ľuďom. Potom nežije ten život bezcielne, on má celý čas cieľ, aby to evanjelium sa dostalo k ľuďom. Má stratégiu, ako zvestuje evanjelium, ako žije kvôli tomu, aby evanjelium sa dostalo. Má veľmi jasne, dobre vie, že on šije tie stany, má prácu nejakú civilnú v úvodzovkách, preto aby tých ľudí zachránil, aby sa dostalo k ním evanjelium. Čiže to nie je len o šití stanov, alebo o pestovaní toho, alebo opravovaní toho, alebo stavaní múru, alebo IT firma, alebo ja neviem aký biznis. Jeho cieľ za všetkým je evanjelium, aby sa evanjelium cez to dostalo k tým ľuďom. No to je neuveriteľné. Potom hovorí, že špeciálne sa zameria na to, že nedovolí telu, aby mu diktovalo. Že si podmaňuje to telo a dáva mu poriadne zásahy, aby mu nediktovalo v živote, ale aby telo poslúchalo ducha. A to je náš neustálý zápas. Či sa podávame telu, alebo sa podávame duchu. No a potom prejde teraz takto na túto kapitolu. Hej? A príde s tým varovaním tých príliš sebaistých. Hej? Že tak Korinským toto píše, veriacim Korinským, a používa príklady zo starej zmluvy. Alebo ako brat Fazekáš hovorí, že varovanie príliš sebaistých vyvolencov. Píše priamo do ich situácie, lebo oni sú v tej situácii, kedy sa nedokážu vzdať svojej vlastnej slobody kvôli druhému. Hej. Nepodmaňujú si až tak telo, hej, že jedia nedbalo, pri večeri pánovej sa hostia, pijú, zahrávajú sa s rôznymi kompromismi. Tak musí im pomôcť pozrieť sa dozadu a ukázať na prípad izraelského národa, ktorý je jasným varovaním pred pádom. Že nemôžete takto žiť. Boh nechce, aby sme takto žili. A oni žijú nedisciplinovane tú slobodu a Pavel ich chce vrátiť naspäť, aby nežili na hrane, že ešte koľko si môžem dovoliť, aby to nebol hriech. Hej? Aby som, ja neviem, neprišiel o Božie požehnanie, alebo o privilégia, on ich chce vrátiť späť. Toto nie je spôsob života, takto na hrane. Ty žij s Kristom, vo vzťahu s Kristom, s Bohom, v jeho duchu. Žij síca jeho slovom. A predloží im tam v prvých veršoch Božie požehnanie, ktoré zažil izraelský národ. Hej, a ja teraz nebudem všetky menovať, len prebehnem veľmi rýchlo cez to. Lebo tieto príklady Božieho konania v izraelskom národe, tieto príklady, sú takým pripodobnením tej duchovnej skúsenosti spásy veriaceho človeka. Hej, že špeciálne sa zameria na tie požehnania, kde zažili Božiu prítomnosť, zažili Boha v svojich životoch, jeho konanie. Tak výjdenie z Egypta, hej, prirovnáva, by sme mohli prirovnať ku výjdeniu zo sveta. Že všetci sme boli vyslobodení z ríše temnosti a boli sme vsadení do ríše svetla Božieho syna, do nového kráľovstva. Zažili zázrak Božieho vytrhnutia, keď prejdú cez tie vody Červeného mora. Hej? Zažijú tam zázrak Božieho vedenia. Zažijú zázrak stotožnenia sa s Mojžišom, ktorý je tým, ktorý ich vedie v tej situácii. Akoby zázrak toho ponorenia sa do Krista, veriaci, novozmluvní. Zjednotenia sa s Pánom Ježišom Kristom. Symbolom toho je a potvrdením toho je krst, náš krst, že sme sa zjednotili s Kristom, že sme zjednotení s ním, že my už nežijeme sami pre seba, že jeho duch žije v nás, že on nám dal nový život, že ja už nechcem tak žiť, ako som doteraz žil. To je radikálna zmena, radikálne zjednotenie. Ja už nie som starý Dali Smolník. Bratia a sestry, nepozeráte na starého Daliho Smolníka.
To je neuveriteľné. Ani sám tomu nechcem veriť, ale radšej tomu verím. Lebo vidím, že Boh naozaj robí tú zmenu premeny. A keď sa pozriem na mnohých z vás, tak vidím, že už nepozerám na starých toho a toho, tu a tu, ale to sú ľudia, ktorí sú zjednotení s Kristom. A Pán nás volá ešte k hlbšiemu zjednoteniu s ním. Takej totálnej odovzdanosti, kde on je a zostáva Pán nad všetkým a vo všetkom v našich životoch. Že sa nemusíme báť, nemusíme sa vracať dozadu k starým veciam, nemusíme podliehať panike, nemusíme sa dať znovu zotročiť ničím, žiadnym hriechom, žiadnou neresťou, žiadnym zlozvykom, žiadnymi ľuďmi, žiadnym strachom, žiadnou modlou, ničím. Všetci jedli ten istý duchovný pokrm a pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skaly, ktorá išla za nimi a tou skalou bol Kristus. Tak on, Pavel apoštol, tam vidí Krista v tom zabezpečení Božom. To je, vy ste sa sýtili chlebom, ktorý vám dáva Boh, to je Kristus, a vy ste pili z tej vody živej, ktorou je Kristus. Preňho je Kristus aj v budúcnosti, aj v minulosti. To je neuveriteľné dačo. Takto čítať, takto interpretovať celé písmo. O ňom to je, o ňom, v kríži len sme spievali. Tak ten, ktorý bol na tom kríži, žije v nás. To je neuveriteľné posolstvo. A teraz príde ten šokujúci 5. verš, ale vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu. No to je hrôza. Ej, to je hrôza, že tu vidíme vyvolený ľud, ktorý príde o Božie požehnania, o Božie privilégia a dokonca je súdený Bohom, že Boh ich súdi priamo tam. Že to nie je taký obyčajný pád, hej? To je taký pád, kde už nemáte šancu reparácie, že znova povstanem a teraz napravím nejaké zlé veci. Nie, oni boli tak potrestaní, že zomreli, že nemali už žiadnu možnosť nápravy. Tak čo sa stalo, čo sa pokazilo? No a on tam uvádza celý sled, ja by som to nazval tak, že sled, taký postup, alebo taký rebríček postojov, zmýšľania a skutkov, ktoré ich priviedli do biedy. My by sme radi videli iba také vonkajšie veci, hej, že iba tie vonkajšie veci sú také zlé, len on pri týchto veciach, ktorých tu menuje, on nie sa venuje iba vonkajším veciam, ktoré vidno, ale sa venuje aj vnútru, z ktorého to všetko vychádza. A tam to až tak nevidno, nie? To zlé, ktoré niekedy aj sa bojíme urobiť, ale vo vnútri aj tak urobíme a aj tak pomyslíme. Tak on sa tomuto tam tiež venuje. A varuje pred tým, lebo toto viedlo k zatvrdeniu ich srdca a ich mysle tak, že to uviedlo Boží súd do ich životov. Že také dôsledky hriechu, pred ktorými už nebolo úniku, jednoducho nemali šancu to opraviť. Zomreli tam. Tak prvá vec, ktorú povie, že žiadostili zlého. Boli žiadostiví po zlom. 6. verš. Žiadostiví zlého, ako aj oni žiadali. Dychtili po zle. Žiadostivosť, tam je kľúč. Že z Egypta vyšli a znovu žiadostili po egyptských veciach. Hej, to je, ja si myslím, že to je aj taká pripomienka, že kým sme v tele, stále budeme bojovať so žiadosťami. Hej. Stále tomuto sa nevzdáme. Kým chodíme v tejto koške a koluje v nás ľudská krv a máme svaly a kosti a náš starý mozog, tak budeme stále zápasiť so žiadosťami. So žiadosťami. Ale on tu hovorí o žiadostivosti. Hej, že zo sveta, obrazne povedané, sme vyšli, Božie slovo nám hovorí, aby sme znovu teda nemilovali svet, aby sme sa nevracali späť. Aby sme nemilovali veci tohto sveta, viac ako Krista, Ján povie v svojich epištolách. No oni žiadostili po tom, čo mali v Egypte. Zažili Božiu starostlivosť, Pán Boh im zošle mannu, že sa o nich postará na tej divočine, na púšti. Sytia sa tým chlebom, ale oni zatúžia zrazu, a toto ich premôže, hej, že
úplne ich to premôže, oni zatúžia po niečom masnejšom. Premohla ich žiadostivosť. Nie, že by nemohli jesť uhorky, ale aby, a nie, že by už nikdy nejedli uhorky, dyne a ryby a por a cibuľu, cesnak, ale neboli, a toto je za tým niekde ukryté, že oni neboli spokojní s tou Božou cestou a s tým Božým spôsobom v tej situácii. A Filipským 3.9 jasne povie, že brucho sa môže stať modlou v našom živote. Že nás môže úplne riadiť naše brucho. No, to je neuveriteľné, ale je to tak. Preto brat Fazekáš to nazval, že živočíšna žiadostivosť ich premohla. No ale Pán ich v prvom rade vyviedol z Egypta preto, aby boli slobodní pre neho. Ne? Oni si to poplietli s tým, že to je preto, aby sa mali lepšie. Ne? Aby sa mali lepšie. Obrovský netrpezlivý v tomto. Nespokojenci, vidíme to, nespokojnosť v nich. Pýtam sa, prečo nás Boh vyviedol z tohto sveta? A nechce, aby sme žili v systéme tohto sveta, v jeho zmýšľaní, v jeho túžbách, žiadosti. Aby sme sa mali lepšie ako svet? Preto nás vyviedol z toho sveta? Alebo aby nás očistil pre seba a aby nás používal jeho spôsobom, aby sme chodili po jeho cestách a na záchranu ostatných? Pán sa o nás postará a stará sa o nás a bude dávať mannu na každý deň, aby sme sa nezamilovali do súčasného života. Celá otázka je v tom, že sa pýtame teraz pri tejto prvej veci, že čoho sme viac žiadostiví v svojom živote? Po čom dychtím v mojom živote? Takže cítim, že ma to začína ovládať. Ktoré veci sú bližšie môjmu telu ako môjmu duchu? Druhá vec, kde ich varuje, že stali sa modlármi. Hovorí, že nebuďte modlári. A tu by sme mohli dlho, dlho hovoriť. Môžete si kvôli jednej takej rozprave čítať knihu od brata Kellera o modlárstve, o falošných bohoch. Nebuďte modlármi, hovorí. A poukáže na situáciu, keď potom, čo Mojžiš schádza z vrchu svetosti, na ktorom dostane 10 božích prikázaní, boží zákon, tak oni, kým ho čakajú, si spravia zlaté tela a neviazane sa zabávajú. A tu si čítame v našom 7. verši, že jedli, pili a hrali sa. Hej. Tak máme tu dve veci. Máme tu hrubé modlárstvo, že urobia si to tela a povie im, že toto je Boh, ktorý vás vyviedol z egyptského zajatia, z Egypta. Hrubé modlárstvo, ale máme tu aj jemnejšie modlárstvo, kedy dary, ktoré dostávame, ako jedlo, nápoj, sexualitu, dáme do centra svojho života a nás totálne premôže. Hej? A žijeme neviazane v tejto oblasti. Hrubé modlárstvo tela, jemné modlárstvo, dary postavené do centra nášho života, okolo ktorých sa točí celý náš život. A toto nám diktuje. Toto nám diktuje. Čo budem robiť, ako využijem svoj čas, ako využijem svoje peniaze. A nie Pán. Hej? Nie Pán. On je na poslednom mieste, ktorého sa pýtam, keď ma niečo začne valcovať v mojom živote. Hrubé a jemné modlárstvo. A keď tu by bolo dobré dať takú poznámku, že hriech nie je len to, čo sa dá robiť na povrchu. Čo vidno na povrchu. Že to každý vidí. Písmo je plné tých odkazov, že na to, že hriech je to, čo mám vo vnútri. V prvom rade, stadial to vychádza. A Pán Ježiš na to veľmi jasne ukazuje v kázni na vrchu. Napríklad, kto sa hnevá na brata, je vrah. Že ešte ho nezabil, že nie je krv na jeho rukách, nevidno to, ale vo vnútri je.
V jeho srdci je to tak, ako keby bol vrah. Každý viditeľný hriech začne v srdci. Každé viditeľné odbočenie od Krista začne vo vnútri. Či jemným, alebo hrubým modlárstvom. Keď si myslím v svojom živote, že niečo iné mi prinesie šťastie, alebo naplní moje túžby, až tak, že kvázi to začnem tak uctievať, hej, že začnem sa tomu trošku kláňať, mi to začína diktovať, začne to ovládať môj život. Pán Boh nám hlboko dovnútra, nášho vnútra, vložil túžbu po láske. Túžbu byť milovaný, okrem iných potrieb. Ale toto je také prevládajúce v našom živote. Byť milovaný, je byť šťastný, byť naplnený. Ale túto túžbu, ktorú on tam dal, iba on môže naozaj uspokojiť. Hej. On môže ten hlad srdca a smet nášho srdca, našej duše, nášho ducha, iba on to môže uspokojiť. To je základný cieľ alebo fokus, to zameranie viery, že on, iba Boh. Ak to začnem očakávať napríklad od osoby, od iného človeka, joj, ty môj manželský partner, ty ma urobíš šťastným, nič preto v živote iné mi netreba, len sa oženiť alebo vydať, lebo vtedy už budem, to vtedy bude ten život. A keď sa oženíme, vydáme, zistíme, júj, to sme do celej sady, do iného balíka vkročili. Že zrazu zistíme, že ten druhý ma nedokáže až tak úplne urobiť šťastným. A teraz hovorím nie o Laure, ale o sebe. Že ja ju nedokážem urobiť šťastnou. A cítim a prežívam tie rezervy. Keby sme nemali pána, tak sme skončili. Obidvaja našu cestu spoločnú. Alebo keď sa začnem spoliehať na ideu, hej, mám nejakú predstavu, či to je nejaká ideológia, alebo nejaká predstava, že joj, keď toto dosiahnem v živote, no toto už konečne. Toto konečne spôsobí to, že teraz sa mi bude žiť. To už bude ono. To už bude ono. A teraz toto všetko mi začne diktovať a riadiť môj život, že ani si neuvedomím, ako sa vydávam na cestu modlárstva. Hoci čo sa môže stať modlou v našom živote, malým Božikom, ktorého uctievam a ktorý mi diktuje. Deti, naše deti sa môžu stať našou modlou. Juj, ty môj jediný zlatý, zlatá. To až tedy budeme šťastní, tedy budeme úplný, kompletný. Práca sa môže stať našou modlou. Ideológia, partner, veci. Nakoniec to bude rozhodovať o tom, čo určuje môj život. A nie Boh. Preto 14. verš končí, tak ako apoštol Ján končí svoju epištolu, že utekajte pred modlárstvom. Utekajte pred modlárstvom, týmto rozdvojením vášho srdca, mysle. Ako náhle dojde k tomuto rozdvojeniu, z nášho života uteká duchovná sila. To je ako prasknutá nádoba, z ktorej vyteká voda. Ak sa niečo v mojom živote začne stávať modlou, ktorá určuje, ako využije môj čas, moje priority a tak ďalej, a nie Boh, do môjho života prichádza morálna skaza. A to vidíme tam, že teľa, kde je Pán Boh, teľa, a tak sa tu zabávajme a užijme si chvíľu, chyťme sa tohto dňa, využijeme moment. Hej, a to je opis hroznej neviazanosti. To ani nejdem tu sa rozširovať o tom. Začali smilniť ďalší, tretí príklad, osmom verši. Po modlárstve vyslovene menuje smilstvo. Či pri modlárstve to začína tým, že nejaká modla ponúka, že niečím naplní prázdnotu ľudského srdca. Už som povedal, že ľudské srdce dokáže naplniť naozaj len Boh. Modla to isté ponúka, hej, že tie naše idei, naše predstavy nám tiež to ponúkajú, ale neuskutočnia to. Nikdy nás okrem Boha neuspokojí to v živote.
No a tú prázdnotu sa človek nejako snaží naplniť a tu to vidíme ako tú postupnosť veľmi jasne, hej, že začne to najskôr tam niekde tou živočíšnosťou naplňať. Hej, že tou túžba po rozkoši úplne ovládne človeka. Alebo po pôžitku, hej, či z jedla, či čo. Nechcem to teraz rozoberať. Keď chcem svoj život naplniť niečím iným ako vzťahom s Bohom v duchu svetom, tak každá modla vedie, ešte aj toto dopoviem, nie len ku fyzickému hľadaniu pôžitku a rozkoše, ale k duchovnému smilstvu. A tu by bolo dobre povedať, hej, že tu máme predstavu aj duchovného smilstva. Že keď sa stávajú takí modlári, ktorí začínajú uctievať prácu a kláňať sa tomu a zisku a ja neviem čo, nám začne diktovať človek, deti, neviem kto, tak my duchovne smilníme. Hej, že my sme zmluvne prisahali, sľúbili vernosť Pánovi. A my teraz odchádzame od Neho. To je nejako iné, sa to nedá nazvať ako duchovné cudzoložstvo. A písmo o tom takto hovorí. Duchovné smilstvo a duchovné cudzoložstvo. Takýto obraz používa na to, keď sa z nás stávajú modlári. No a potom tam čítame o tom, že pokúšajú Krista. 9. verš. Ani nepokúšajme Krista, ako tiež niektorí z nich pokúšali a pohynuli od hadov. No a to pokúšanie Krista súvisí s takým vnútorným vzdorom voči tomu, ako nás Boh vedie v našom živote. Alebo voči tomu, čo robí v našom živote. Nájdeme si 4. Mojžišovu 21.4. 4. Mojžišova 21.4. Potom sa rúšali od vrchu hora cestou k Červenému moru, aby obišli zem Edomovu a ľud ustával v duši na ceste. A ako vidno to ustávanie, alebo čo myslí tým? A ľud začal vravieť, a tu máme napísané, proti Bohu, hej? A proti Mojžišovi. Čiže to nie je len také, že taká otázka, že Pane, prečo ma vedieš touto cestou? Ale začínam hovoriť proti nemu. To, čo si tu urobil? To, jak nás vedieš? Ak by sme tu, kde sme boli, tam sme mohli ostať. Hej. Proti Bohu a proti Mojžišovi. Prečo ste nás vyviedli hore z Egypta? To nie je pochybovanie viery. To je na hrane vzdoru. Hej. Proti Bohu. Aby sme pomreli tu na púšti? Lebo nie je ani chleba, ani vody a naša duša si už zošklivila ten ničomný chlieb. Nespokojnosť s tým, čo mám v Kristovi, čo mám v Bohu. No, doslova netrpezlivosť s Bohom. Bez toho, aby som sa koril pred ním. Však oni by mali byť celý čas vďační, nie? Že nás vytiahol, ideme do slobody, budovať nový život. A oni boli takí netrpezliví s Bohom, lebo sa im nepáčilo, ako ich vedie. A kadiaľ ich vedie. Že tak oni ho začali skúšať. Oni mu začali klásť podmienky. Pohrdavými rečami, pochybnosťami a výčitkami. Na čo si ma tu doviedol? Na čo si mi to dal? A mohol by som ísť ďalej, mohol by som povedať, na čo si mi dal takého manžela? Na čo si mi dal takú manželku? To, čo si si dovolil toto urobiť v mojom živote? To je čo? Na čo toto? Na čo tamto? Keď kresťan prestane vidieť Boží cieľ v živote, to Boha pokúša. Žalm 78 sú dva žalmy, ktoré veľmi dobre interpretujú tie udalosti izraelského národa. 78 a 106. Na 106 nemáme čas, ale z toho 78. žalmu si prečítajme 18. a 19. verš. Žalm 78, 18 a 19. A pokúšali silného Boha, a teraz tu uvidíme, že aj tá žiadostivosť je skúšaním Boha, lebo nedôverujeme, že on naplní aj naše
fyzické potreby, hej, vo svojom srdci a ako ho pokúšali, tu 18. verš, žiadajúc pokrm, hej, že žiadostili po pokrme, brat Roháček tam dodáva šikmo, že po chuti svojej duše, že ja chcem toto a ty mi to daj. A 19. verš ďalej pokračuje v tej interpretácii tých udalostí Izraelcov, hovorili, a znovu tu je, proti Bohu. A vraveli, a teraz počujme túto otázku, že zažili mannu, hej, zažili vodu zo skaly. Pán sa postaral o ich smet a postaral sa o nich fyzicky. A teraz oni mu povedia, či bude môcť silný Boh pripraviť stôl na púšti. A Azaf pokračuje. Hľa, udrel skalu a tiekli vody a liali sa potoky a oni hovoria, či bude môcť dať ich chlieb, či vystanoví svojmu ľudu meso. Preto počujúc to, Hospodin rozneval sa a oheň sa zapálil proti Jakobovi a tiež ich hnev vystúpil proti Izraelovi, pretože neverili Bohu a nemali nádej v jeho spasení. Hej. Či Boh sa o mňa tu postará teraz? Prečo sa teraz o mňa nepostaráš? Keby sme radšej pomreli, niekedy človek toto povie, keby som radšej zomrel, na čo som sa narodil? Na čo mi takýto život? To čím to musím prechádzať? Keď kresťan prestane vidieť Boží cieľ v svojom živote, to pokúša Boha. Či bude môcť silný Boh urobiť toto alebo tamto? Či by sa o mňa teraz Boh postaral? 41. verš toho 78. žalmu hovorí, že oni vymeriavali hranice Božiemu jednaniu. Povedali, Pane Bože, tak toto je, jak si si dovolil, však ty by si mal urobiť toto. Ja ti tu vymeriam hranice toho, čo ty urobíš v mojom živote, a keď to neurobíš, to čo si za Boha? Čo si za Boha? Vymeriavali hranice Bohu, do ktorých ho chceli zaškatulkovať, pretože z neho chceli urobiť svojho služobníčka. A oni chceli ostať alebo byť pánmi. Ako reagujete vy na balkóne, pod balkónom vpravo, vľavo, keď príde nejaké napätie do vášho života, keď príde do vášho života nejaká skúška, že veci sa nedaria tak, ako ste si možno mysleli, že zápasíte s chorobou, ktorú ste nečakali, že zápasíte so situáciou, ktorej ste nečelili a vás to úplne prekvapilo. Okamžite pochybujete o Bohu? Vyčítate mu? Pochybovačne reagujete, povýšenecky reagujete, reagujeme? Alebo prijímame jeho cesty, hej, Pane, ja tu zostávam pred tebou a čakám na teba. Čakám na teba, pokorne. Ty hovor, ty rob. Ja sa chcem z toho čo najviac naučiť a chcem, aby ty si ma cestu čo najviac zmenil a aby si sa ty stal slávnym počas tej udalosti alebo tejto mojej skúšky. Hej, cítite ten rozdiel? Potom prejde ku ďalšiemu varovaniu, že ani nerepcite. Hej, tu máte taký nejaký pochybovačný začiatok toho vzdoru a ten vzdor vidieť nakoniec v tom, že repceme. Že to pokúšanie Boha sa prejde do toho reptania, ako niektorí z nich reptali a zhynuli od zhubcu, aniela zhubcu. Hej, Boh je pánom života aj smrti, či sa nám to páči, alebo nie, on rozhoduje o živote aj smrti. Nerepcite, že tá taká počiatočná pochybovačnosť prechádza v takú zjavnú vzburu proti Bohu a on, Pavel Apoštol, tu má konkrétny príklad na mysli,
prípad Dátana a Abiráma z Korachovcov, 4. Mojžišova 16. kapitola, oni jednoducho povedali, my nejdeme ďalej už s tebou, my nechceme takýto spôsob života. My sa radšej vrátime do toho Egypta. A aj tam zomreli. Priamo na mieste ich pohltila zem. Všetkých, aj celé ich rodiny, každého. Že tá postupnosť ako keby končila až v takej otvorenej vzbure, hej, voči Pánovi, že ja tu nejdem po tvojich cestách. Ja zo mňa sa stal viac ako len sťažovačný človek, hej, že, ktorý si pozdychne, že niečo je ťažké, ale repcem voči tomu. Čím nakazujeme sami seba aj iných ľudí? Že dôverou, alebo pochybnosťami, alebo spochybňovaním. Pre tak vidno tu v týchto veršoch akúsi takú cestu, alebo také stupne k takej tvrdej zatvrdilosti voči Bohu. A všetko začína tým varovaním, že utekajte pred modlárstvom, že pre kresťana je nebezpečné, keď sa začne stávať modlárom. Že otvára to prúd zlého vplyvu do našich životov. Keď už Boh nie je našou najväčšou láskou, našou najväčšou vášňou, pánom nášho života. A riešenie, tu prichádza, znovu sa vrátim k tomu 12. veršu 13. Riešenie prichádza v tom, že je ukryté v pokornom spoľahnutí sa na Božie zasľúbenia a sľuby Božieho slova. 12. verš povie, tak teda ten, kto sa domnieva, že stojí, nech hľadí, aby nepadol. My to čítame len negatívne na prvý pohľad, len ten verš hovorí o tom, že ten človek čo robí? Poprvé, stojí, hej? Že môžeme stať, to je neuveriteľné, nie? Božie slovo hovorí, že brat môj, sestra moja, ty môžeš stať. A dávaj si pozor, aby si nepadol. Že Boží cieľ je toto, aby si stál celý čas. Že všetko ti dáva k dispozícii, aby si stál. Tak dávaj pozor, aby si nepadol. To je Boží sľub, že je možné ostať stáť. Ak si dávaš pozor, môžeš obstáť. Že je možné žiť život tak, aby som nepadol. Keď vidím, že ma začínajú ovládať moje chuťky, tá nie sa skrývať, ale prísť za niekým a priznať si pred sebou samým, pred Bohom a pred inou ľudskou bytosťou, čo ma začína ovládať. To je cesta pokory. Keď potrebujem to vyznať vtedy, keď vidím, že niečo iné začína riadiť môj život, či je to strach, alebo ja neviem čo človek, že nie on, Boh, tak vyznám to. Keď začínam reptať, sťažovať sa, začínam byť príkry k Bohu, ľuďom, chcem sa z toho vzdať, nechcem v tom pokračovať ďalej, otráviť ďalších ľudí mojim reptaním a mojim negativizmom alebo čím, sťažovaním sa. Budem sa za to zodpovedať, preto, Pane, nechcem byť človek nevery, ale viery. Chcem byť človek kresťan, ktorý žije optimizmu z viery, lebo nás stále najlepšie ešte len čaká, tak my sa tešíme na to najlepšie. Predsa my musíme byť najväčší optimisti na svete. Preto kresťania by mohli byť aj najradosnejší ľudia na svete. Je to pravdou o nás, keď pozeráme niekedy na naše smutné tváre, jaký sme ponorení hlboko do negativizmu viery. Je možné obstáť, to je neuveriteľné. Písmo napomína k triezvosti a ku bdelosti na mnohých miestach. Ale to preto, že tá bdelosť je možná, že to obstátie je možné, to státie, chodenie po ceste je možné, to je neuveriteľné. Toto je Boží plán pre nás, vráťme sa k nemu, už či sme ďalej, alebo teda menej na zlej ceste, alebo viacej na zlej ceste. Tesne pred pádom, alebo ak ste tu niektorí, ktorí ste padli.
povstaňme a vráťme sa naspäť na tú cestu. A 13. verš končí tým znova zasľúbením. Iba ľudské pokušenie vás zachvátilo. To, čo je bežné človeku, že to nie je nadprirodzené pokušenie, ktoré ťa zachvátilo. A pripomína ďalej, ale Boh je verný, keby to malo byť len na tebe, že vyhráš, prejdeš, vstaneš, ostaneš bdieť, tak sme tí najúbehejší ľudia. Ale je to na tom vernom Bohu, ktorý nám v tom pomáha. A poskytuje aj ochranu. A chcel by som skončiť takým príkladom, neviem, ktorí z vás čítali knihu Cesta putníka od Johna Bunyana, ale on tam má nádherný príklad, ktorý sa tu veľmi hodí k tomuto veršu, že iba ľudské pokušenie vás zachvátilo, nejaké iné, ale Boh je verný, ktorý vás nedá pokúšať nad vašu možnosť, ale spôsobí s pokušením aj východisko z neho, aby ste mohli zniesť. To je úžasný text, to hovorí, že nič nie je väčšie v tvojom živote také, čo by, kde by Boh bol slabší. To keď takto rozmýšľame, tak sa predurčujeme na klopítanie a padanie. V tom príbehu cesty putníka, kresťan, aj ešte jeho jeden kamarát, nádejný sa volá, idú cestou a stratia sa, nejako odbočia zle a keď sa zobudia, tak sa zobudia pri hrade, kde vládne hrade pochybnosti, tak sa volá ten hrad pochybnosti a v tom hrade vládne obor zúfalstva a sa volá zúfalstvo. A tento obor zúfalstvo má manželku, ktorá sa volá nevera. Teraz on sa nahnevá, že sú na jeho pozemku, že jak si to dovolili tam zablúdiť, odbočiť z tej cesty ku nebeskému domovu, oni idú, a odbočili. Tak ich zoberie a zavrie ich do žalára. Do žalára. V tom hrade pochybovania, kde on je pán, obor, zúfalstvo. A teraz tá žena nevera mu celý čas káže, aby ich bil. A on ich tam bije a trestá. A oni sú už celí z toho zničení, z toho pobytu v tom zatúchajúcom žalári. A teraz Bunyan tam povie, napíše takúto vec. Ten pútnik zrazu ako keby precitol a povie sám sebe, že čo som to ja za blázon? Že tu ležím v zatuchnutom žalári, keď by som mohol byť slobodný. Že vedia, predsa mám kľúč v svojej košeli, ktorý sa nazýva zasľúbenie, alebo sľub, ktorý otvorí dvere, každé dvere v tomto hrade pochybnosti. Čo tam povie John Bunyan? Že keď veriaci prežíva zúfalstvo. Dostane sa do zúfalej situácie, či už so svojím životom, alebo okolnosťami, alebo si zúfa, alebo nevie, nie si je istý, či Boh ho miluje, alebo či mu na ňom záleží, či sa o ňoho postará, či zažíva zúfalstvo v boji s hriechom, odomkne si tú chvíľu, tú situáciu v živote Božím sľubom. A tento Boží sľub je ten, že v každom pokušení je aj východisko z neho. Amen.